Dobré ránko. Dobré. To čo je, ty niekam ideš? Dobré ráno. Máme kávu? Mhm. Pripravená je s mliekom na stole. Ďakujem. A ty sa kam chystáš? Idem preč. Akože odchádzam. A počkajte skôr, ako začnete niečo hovoriť, tak ma nechajte dopovedať. Vicky mi našla novú prácu. A je oveľa lepšie ako tá u Sergeja v bare. Takže v Trenčíne. Hej. Ja som vedel, že sa to raz stane. Vy ste sa zbláznili, že si vyberáte miesta na opačnom konci republiky. Si prosím ťa, v dnešnej dobe to vôbec nie je ďaleko. Je to strašne ďaleko. S Viktoriou sa vidíme maximálne raz do roka. Dobre, oci, ale ja to potrebujem. Ja som celý čas iba tu, nikde som v živote nebola. Prečo si nám to nepovedala skôr? No, hádaj asi prečo. Lebo by sme ťa nepustili. Viete, koľkokrát som už mala zbalený kufor a vždy, keď som mohla odísť, tak sa zrazu niečo stalo. Buď, neviem, ty si sa urazil, alebo ty si ho chytil pri pašovaní, alebo ste sa pohádali a teraz prvýkrát po tých rokoch mám pocit, že konečne sa môžete pár dní aj nehádať. A viem, že sa máte radi a myslím, že vás tu môžem nechať samých. Počkaj, takže keď sa teraz poriadne pohádame, zostaneš doma? Do toho idem. Prosím ťa. Ja neodchádzam navždy. Fajn, takže keď ťa tieto hlúposti prejdú, zajtra sa vrátiš, áno? Keď tak zavolaj, prídem pre teba. Dobre. Ale je ti jasné, že toto ti Lídia neodpustí deň pred svadbou? To nechaj na mňa, ja jej zavolám. Mám pre ňu také zmierovacie prekvapenie. Hm. A vlastne aj pre vás. Tak čaute. Držte sa. Ty máš Zaracha aspoň na 5 rokov.